Dobré a aké milé je to, keď bratia prebývajú jednomyselne spolu. Je to ako výborný olej na hlave, ktorý steká na bradu, bradu Áronovu, ktorý steká na okraj jeho rúcha. Je to ako rosa Hermona, ktorá zostupuje na vrchy Siona, lebo tam prikázal Hospodin požehnaniu a životu až na veky. Nebeský Otče, tak sa skláňame pred pravdou, ktorú nám zjavuješ v Tvojom slove. Je iná, ako počúvame a prijímame v týždni medzi ľuďmi, kde sa pohybujeme. Ďakujeme, že si nás na toto miesto pozval. Ďakujeme za poslušnosť, u ktorej nás Tvoj duch vedie. A sme v prítomnosti pravdy, ktorá nezahambuje a ktorá víťazí a bude víťaziť aj v našich životoch. Tak ďakujeme spoločne a vyprosujeme požehnanie, spoločné požehnanie pre každého jednotlivca z nás v tejto chvíli, keď sme na mieste, kde budeme spievať, modliť sa a počúvať zvesť Tvojho slova. Buď vyvýšený, Pane, uprostred nás. Amen. Skôr ako pozvem dopredu sestru Edith, ktorá má úvod k modlitbám, spievame pieseň a už ju aj vybrala pre Romana. Číslo 7. 7. Číslo 7, prosím. Sestry, povstaneme a budeme si čítať žalm 150, posledný žalm. Haleluja, chváľte silného Boha v jeho svätyni. Chváľte ho na oblohe jeho sily. Chváľte ho v jeho mnohej hrdinskej sile. Chváľte ho podľa veľkosti jeho veličenstva. Chváľte ho zvukom trúby, chváľte ho na harfu a na kytaru.
Chváľte ho nabubom a kolotancom, chváľte ho huslami a píšťalou. Chváľte ho hlasným cymbalom, chváľte ho zvučným cymbalom. Každý duch nech chváli Hospodina. Haleluja. Pomodlíme sa. Drahý Pane Ježiši, tak v pokore tu stojím pred Tvojou tvárou a ďakujem Ti za túto nádhernú pieseň a keby sme už aj nič tu na dneska nepovedali, tak oslava a chvála z toho, čo sme teraz spievali, Pane Ježiši, naozaj by možno stačila. Ale Ty si veľký Boh a Pán a Teba chceme vyvyšovať a chváliť i tohto dnešného dňa. Tak preto prosíme ťa o Božie požehnanie. Amen. Amen. Saďte sa. Bratia a sestry, prečítali sme si tento krásny žalm, ktorý nás naozaj nabáda k tomu, aby sme oslavovali a vyvyšovali nášho Boha, Stvoriteľa neba i zeme. Oslavovať nášho Stvoriteľa by malo byť pre nás takou samozrejmosťou. A aj Božie slovo nás práve k tomuto vyzýva na mnohých miestach. Na oslavu nášho Boha máme tisíc dôvodov, ako to spievame aj v piesniach. A ja chodívam do práce ráno pešo, keď boli tie prísne opatrenia, tá prvá vlna, tak som prestala chodiť autobusom a prišla som jednoducho na to, že mi to prospieva nielen fyzicky, ale aj duchovne. A po takom ranom stíšení, keď odchádzam z domu, je to pre mňa akoby taký bónus ešte k tomu 30-35 minút, kedy môžem naozaj kráčať a rozprávať sa so svojím Bohom a vníma to stvoriteľské dielo, ktoré naozaj sa všade okolo nás nachádza. A sú to pre mňa také požehnané rané chvíle do práce. A tak som vďačná a uvedomujem si ten spev vtáčkov, ranú rosu a tú farebnosť hvora. Naozaj nič iné mi neostáva, len to, aby som chválila a velebila nášho Stvoriteľa, Boha zeme i vesmíru. A určite mnohí z vás ste zachytili tú správu, že v mesiaci júli bola na oblohe viditeľná jedna z najjasnejších a najpôsobivejších komet. Bolo to zvláštne to, že sme ho mohli vidieť voľným okom alebo cez ďalekohľad. Práve 23. júla bola najbližšie k Zemi a najbližšie aj k Slnku. Vedci túto kometu nazvali kometa Neowise a naozaj vyskytne, čítala som o nej, že sa vyskytne raz za 10 ročie. Bola to taká vlastne jedinečná možnosť vidieť ho práve v tom júli a nechcela som si to ujsť, tak sme sa tam vybrali o polnoci ho túto kometu pozerať. A bola nás tam taká skupinka ľudí a medzi nami bola aj učiteľka, ktorá vedie astronomický krúžok v škole, tak nám vlastne ukazovala to nádherné nebeské divadlo a mali sme z toho naozaj taký pôžitok, pretože nad hlavami nám ešte aj preletel ten meteorit, ten dážď, bolo to úžasné. Išla tam okolo tá družica USA a mesiac bol ako taký roštek, ako to vydávame v rozprávkach. Bola to nádhera a keď som sa pozerala naozaj možno po tisíckrát na tú oblohu, musela som si znovu a znovu uvedomiť, aký veľký, dobrý a múdry je náš Boh. A keď nás táto pani učiteľka nám hovorila tieto názvy tých hviezd, tak som jej mohla povedať, že práve v Biblii je napísané, že
Pán Boh má všetky tieto hviezdy zrátané a pozná ich po mene. Bola z toho prekvapená. Povedala, toľko chodím na expedície so svojimi deťmi, so svojimi triedami, ale ešte nikto mi toto nepovedal. Veríš tomu? A tak som mohla aj povedať, že áno, ja tomu verím, pretože je to napísané v Biblii. A naozaj náš Pán Boh je taký múdry, že naozaj i mesiac, i hviezdy ho počúvajú. A v slove Božom máme naozaj mnoho o tomto napísané, hlavne aj v žalmoch. A tak som si uvedomila, že aj ten 147. žalm v tom 4. verši je tu napísané, že ktorý číta počet hviezd a každú z nich volá menom. A ja verím, že Pán Ježiš, Pán Boh je taký mocný Boh a Pán, že naozaj je to pravda. On každú jednu hviezdu pozná po mene. A čítame aj v tom 148. žalme, je to tretí verš. Chváľte ho nebesia, nebies i vody, ktoré ste nad nebesami. Nech chvália meno Hospodinovo, lebo on rozkázal, aby boli stvorené. On udržuje v chode prírodné zákony, pretože on je ich pôvodca, on je ich stvoriteľom. A ešte by som chcela spomenúť aj takú príhodu z minulého týždňa. Veľmi radi chodíme s manželom na hory a minulý týždeň sme boli v Slovenskom raji na Tomášovskom výhľade. A prišli sme tam, bolo tam viac ľudí ako inokedy, pretože vieme, že teraz sú aj tie Tatry naše preplnené, či už nízke, či vysoké. A ľudia sa tam fotili, niektoré si vybrali svoje desiaty a bola tam riadna rozprava a taký ruch. A bol tam jeden pán, ktorý hral na gitare a spieval také trampské pesničky o horách. A naozaj to tam zapasovalo, nikoho to nevyrušovalo a ako keby to tam proste malo byť, lebo mnohokrát ten hluk v hore vyrušuje. Ale po čase tento pán začal hrať na gitare a spievať pesničku Blíž k tebe, Bože môj. No, bolo to niečo úžasné a ja vám môžem povedať, že som mala zimomriavky. Všetko to tam stíchlo, nebolo tam počuť ani slovo. Ľudia, ktorí poznali, tak slova spievali, ktorí nepoznali, si hmkali alebo pískali. A ja som bola taká úžasnutá z toho, že aký dobrý je Boh, že nás tam vlastne doviedol, aby sme si uvedomili tú jeho veľkosť, tú jeho múdrosť. A keď sme pozerali na tie hory, naozaj sme sa cítili ako bližšie k Pánovi. Tak bola to pre mňa tiež taká pekná skúsenosť, že Pán je všade tam blízko nás, keď my chceme cítiť tú jeho prítomnosť. Toľko nám dal tej dobroty, tej krásy, že je to pre nás všetkých už také veľké požehnanie tu na zemi, že to môžeme všetko vlastne prežívať. A ja vravím, že to Božie požehnanie a Božie kráľovstvo už môžeme prežívať tu na zemi, ak to vlastne chceme, bratia a sestry. Lebo Pán Boh je svätý, zvrchovaný Boh a Pán a skláňa sa nad každým človekom. Tí, ktorí ho hľadajú celým srdcom, on sa im dá poznať. Nebesa naozaj rozprávajú o sláve silného Boha a dielo jeho rúk zvestuje obloha, ako čítame v 19. žalme v 2. verši. Pán Boh nie je obmedzený ani žiadnym časom, ani priestorom. Jeho je všetká moc na nebi i na zemi a sláva mu je za to. On je skutočne pánom všetkého. A keď som sa nad týmto všetkým tak zamyslela, nad týmto nádherným stvoriteľským dielom, určite mi napadol ten verši, ktorý máme v Biblii, že čo je smrteľný človek, že na ňo pamätáš a že ho nadštevuješ. Učinil si ho málo menším nad dielami svojich rúk, korunoval si ho
slávou i cťou. Bratia, sestry, tak keď všetko tvorstvo oslavuje nášho Pána, príroda, kvety, vtáctvo, nezabúdajme na to ani my, že ako človek naozaj máme oslavovať nášho Pána nebesia, nášho Pána neba i zeme, pretože on je toho hodný, pretože on si to zaslúži. Tak aj teraz sa budeme modliť a vyslovujeme mu chválu a dobrotu za to, že sa ona stará. Budeme sa modliť. Oslavujem a chválim ťa, drahý Pane Ježiši, a ďakujem ti za to, že sme sa mohli aj tu na dneska stretnúť. A uvedomujem si, že je to len tvoja milosť. A tak ti ďakujem naozaj za to stvoriteľské dielo, ktoré je okolo nás, ale ďakujem ti hlavne za ten najväčší dar, ktorý sa mi dostalo, dar spasenia. Ďakujem ti, Pane Ježiši, za to, že môžeme sa tešiť na tú väčšiu nádheru, ktorá nás čaká pri tvojich nohách. Ďakujeme, že môžeme tomu veriť a že už tu na zemi môžeme prežívať Božie požehnanie a môžeme okusovať to Božie kráľovstvo. Prosíme ťa o slovo, ktoré si pre nás pripravil, aby bolo na úžitok pre každého jedného z nás, aby sme naozaj išli naplnení takým tvojim duchom a tvojim požehnaním do toho nového týždňa, ktorý je pred nami. Tak ťa o to prosím v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Amen. Ešte ja by som vám chcela, bratia a sestry, predniesť báseň. Akurát je to tento žalm 150, je to od brata kazateľa Rataja. Nech všetko, čo dýcha, chváli Hospodina, má názov táto báseň. Mocným Božím slovom všetko, čo povstalo, čo dar najcennejší do vienka dostalo, čo dýcha, čo život má v sebe, nech vzdá Bohu vrúcnú chválu tebe. Nech chváli ťa nebo, nech chváli ťa zem, nech je požehnaný každý činov deň. Nech vesmír pred tebou, Bože, sa skláňa, nech všetko, čo žije, chváli nebies Pána. Chváľte ho, anieli, v nebeskej sláve. Nadišla chvíľa chváliť ho práve. Chváľte ho, tróny nebeských mocností, veď niet pre vás v tom väčšej radosti. Slnko, mesiac, hviezdy, nebies galaxie, aj tie na konci vekov, čo vás už tma kryje. Gigantické sily vetra, mora, rozľahlé roviny i každúčká hora. Každý tvor, veľký a či malý, nech svojím spôsobom teba, Boha, chváli. Nech škovránok spieva chvále svoju pieseň, nech ťa chváli zima, jar, leto i jeseň. Nech nádherne kvitnú kvety k tvojej sláve, nech dávajú všetkým, čo je v nich zdravé. Nech tebe zaznieva každý hlas a tón, nech chvála vznáša sa pred slávy tvoj trón. Ja, človek, v údive pre tebou tu stojím. Slovo slabé, ľudské, vyjadriť sa bojím. Do prachu v pokore pred tebou sa skláňam. Tebe, veľký Bože, česť a chválu vzdávam. Ďakujeme, sestra Edith. A teraz niečo
pragmatické oznam pre naše shromaždenie. Predtým, ako pozveme drahého brata Štefana za kazateľňu, vypočujme si oznamy. Mám tu informáciu pre staršovstvo a len to pripomínam, aby sme nezabudli na mailovú adresu rady poslať schematizmus. Vlastne len potvrdiť ten schematizmus, ktorý vzadu na našom dennom čítaní pri chlebe každodennom je treba možno opraviť alebo potvrdiť. Tak toto urobme. Ďalej, sestra pokladnička upozorňuje, že môžeme vyrovnať členské príspevky 35 eur za na rok 2021. Vo štvrtok biblicko-modlitebné stíšenie o 18. hodine. Mávame ho v lete tu, v tejto miestnosti modlitební. Pozývame všetkých, ktorí môžu prísť. A takto spojený a povzbudený aj cez slovo života, ktoré bude zvestované a ktoré príjmeme srdcom, zostaňme takto modlitbou spojení, aj keď sa rozídeme každý do toho svojho súkromného, ale aj miesta v spoločnosti, ako sme naznačili, je úplne iné. Ale naberme silu, povzbudenie z pravdy Božieho slova pre svoj osobný život. Dnes nám budú slúžiť, ako už aj slúži a slúžia drahí bratia, ja ich pomenujem Štefan a Roman. A nakoniec, drahí hostia letní, tešíme sa zo spoločenstva s vami a prosíme, keď budete z Liptova odchádzať, zoberte aj náš pozdrav z Vavrišova do svojich zborov a rodín. Tešíme sa z požehnania, ktoré s vami prežívam, lebo vaša prítomnosť nás určitým spôsobom obohacuje. A teraz to bude ešte pieseň. Číslo 21, spievajme pieseň srdcom a pokračujme v chvále, v chválach, ktorými sme začali, a po piesni brat Štefan, prídeš nám slúžiť. Thank you.
radi, že opäť sme tu. A keď sme počúvali ten 150. žalm, tak takým potvrdením, že naozaj to funguje, je aj táto pieseň, ktorá pred mnohými rokmi vznikla vo Švédsku, potom uspievala celá kresťanská Európa a dostala sa až do Papuánskej Gvínej, kde si ju oslovili aj prisvojili ako hymnu. Aj mňa táto pieseň pred 40 rokmi očarila, lebo má nádherný nápev. Trošku máme iné slovo, ale v podstate také isté, tak som rád, že tu zaznela. Lebo tá Božia veleba uchvátila celý svet dobrodou Božou. Ale vieme, že je tu aj moc temná, ktorá si takisto robí nárok na všetko krásne, čo Boh stvoril. A my v tom dynamickom napätí tej Božej slávy, ktorá sa ponúka, a tá temná moc, ktorá si ju uchvacuje, my žijeme. A hovorili sme aj o takom zvláštnom stretnutí, kde sme čítali o Ježišovi, že hneď po krste bol vedený Duchom Svätým na púšť, kde si na ňu počkala táto temná moc. A tak si budeme čítať z Evanjelia svätého Lukáša, 4. kapitola, prvých 11 veršov, prvých 13 veršov. Môžeme aj z úcty k Božiemu slovu povstať. Prečítam to celé, lebo je tam vlastne opísané, sú tam všetky tri pokúšania, aby sme to mali v takej pamäti, lebo dneska to ukončíme. Takže Lukáš 4. A Ježiš, plný Svätého Ducha, navrátil sa od Jordána a za 40 dní bol vodený duchom na púšti, súc pokúšaný od diabla. A nejedol ničoho v tých dňoch a keď sa skončili, napokon zlačnel. A diabol mu povedal, ak si syn Boží, povedz tomuto kameňu, aby sa stal chlebom. A Ježiš mu odpovedal a riekol, je napísané, že človek nebude žiť na samom chlebe, ale na každom slove Božom. A diabol ho vyviedol na vysoký vrch a ukázal mu všetky kráľovstvá sveta v okamihu. A diabol mu povedal, tebe dám všetku túto moc a ich slávu, lebo mne je daná a komu chcem, tomu ju dám. Ty teda, ak sa pokloníš predo mnou, všetko bude tvoje. A Ježiš odpovedal a riekol mu, idi za mnou, Satane, lebo je napísané, Pánovi svojmu Bohu sa budeš kláňať a jemu samému budeš sveto slúžiť. A zavedol ho do Jeruzaléma a postavil ho na vrch, na krídlo chrámu a povedal mu, ak si syn Boží, hoď sa odtiaľto dolu. Lebo je napísané, prikáže tvojim anjelom o tebe, aby ťa ostrihali a že ťa uchopia na ruky, aby si si snáď neúderil svoje nohy o kameň. A Ježiš odpovedal a riekol mu, je povedané, nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. A keď dokončil diabol všetko to pokúšanie, odišiel od neho do času. To je všetko z Božieho slova. A aj minule som hovoril, že keď čítame toto isté slovo u Matúša, ktorý ho vlastne dostal z prvej ruky, keď im to Ježiš ako učeníkom rozprával, a keď tam zdôraznil, prišiel za mnou knieža, ale nenašiel na mne nič. Aj tu je jasne povedané, že sa tu jedná o diabla, o moc temna, ktorý prichádza osobne, lebo sa jedná z jeho strany o všetko. Tam na začiatku zviedol pokušiteľ Evu tým, že si vybral najchytrejšie zviera a cez neho pôsobil. Teraz prichádza sám, lebo sa jedná o veľa. A je to tak. No a u Matúša čítame iné poradie. To, čo teraz budem hovoriť, je o tom, že ho diabol pojal na veľmi vysoký vrch.
Vieme, že v Palestíne nejaký veľmi vysoký vrch není, ale je to napísané, ako keby aj slovo Bože chcelo povedať, že na veľké výšiny, aby mu ukázal všetky kráľovstva sveta. A sme aj minule hovorili, že diabol ide s krátkou. Keď Ježiša postavil na krídlo chrámu a povedal mu tak, a teraz im to natri, ukáže, kto si. Pán Boh chce, aby sme zostali na výšiny, aj na krídlo chrámu, ale to u nás niečo stojí. To je cesta odriekania, cesta seba zapierania, cesta dokázania Pánu Bohu a aj tým, ktorým slúžime, že to niečo stojí. Kdežto diabol ide skrátko, dám ti to hneď, tu a teraz. Však to sú aj slogany tohto moderného sveta, len aby nás to nič nestálo, aby nás to nebolelo. A same pohodli a hneď. A teraz čítame, že na vysoký vrch. Ja som v lani sa ešte dokázal vyškriabať na krývania, to dá dobrú fúšku. Mladí, ktorých som sprevádzal vlastne, tak oni sprevádzali mňa, alebo tam vyšli oveľa skôr, ale som si uvedomil, čo to dá námahu. A znova to diabolské zákerne, nič ťa to nebude stáť. Nič, len takú maličku daň. A teraz budeme o tom hovoriť, lebo to je niečo, čo sa dotýka veľmi bytostne aj nás. V prvom išlo o telo, v druhom išlo o ľudskú dušu, duševná oblasť, ctižiadosť. Tieto veci, kde sme veľmi napadnutelní. Teraz sa jedná o celého človeka. Diabol chce mať celého človeka. Najprv prst, potom ruku a potom srdce, celú bytosť. A najzákernejšie na tom to, že ten level ide stále vyššie a ten posledný level, útok na ducha, je vlastne to, čo je v nás a čo patrí Bohu, to je vlastne nepriamy útok na samého Boha. Ale použij si k tomu nás, aby nás zviedol. To je to najťažšie a preto je to ten tretí level, ten posledný. A Syn Boží tam prichádza a je, ak sme čítali, u Matúša by to bolo tak, že nakoniec mu povie, odídi Satane. Už mu nepovie, že je napísané, ale odídi Satane, ho jasne ho konfrontuje, pretože aj Satan pri treťom napadnutí už nepopiera právo synovstva, už ho uznáva, že je Božím synom. Pri treťom pokúšaní ani Satan nespochybnil už jeho synovstvo. Tak ako aj Ježiš napokon nespochybnil, kto si. Nie, že je napísané, je povedané a odídi Satane odo mňa. Vieme, že Ježiš bol hlboko spojený s Otcom a preto to bol útok na Otca cez Pána Ježiša, tento útok. Diabol dobre vie, že chceme jesť, chceme si užívať, chceme niečím byť, však to je v poriadku. Život je krásny, treba si ho užiť. Netreba sa dať úplne zotročiť tým všetkým, čo máme. Ale to sú naše prirodzené veci, naše dvere, kde diabol bude klopať. Chceme niečo znamenať, nad niečím alebo nad nikomu alebo nad iných vynikať. Chceme aj vládnuť. Taký sme, takto fungujeme. A pýtame sa, či toto všetko už nebolo v Božom pláne, však Pán Boh povedal, ploďte sa, množte sa a ovládnite celú zem. To je to Božie, krásne, nádherné, stvoriteľské. Starý brat Betina, to sa mi dodneska si to pamätám, že Pán Boh bol stvoriteľ a my sme bez toho s. My sme tvoritelia. To je tá Božia črta v nás. To je to, čo chce diabol pokaziť. To je to, čo nám patrí, nad čím vládneme. Ale nebol by to démon, nebol by to mocnosti, ktoré by išli zase záľudnou skratkou. Minule som hovoril o tom, že diabol klame aj vtedy, keď hovorí pravdu. A najnebezpečnejšie vtedy, keď hovorí úplnú pravdu. On aj tam vie doviesť človeka do svojich zámerov. Tam ho vie uchopiť, tam ho vie dostať. Čiže Boh povedal, naplňte zem, podmaňte si ju a vládnite. Áno, človek má ducha, ktorý je podobný Bohu a je povolaný vládnuť. Vládnuť, ovládať, ale to je ohromný problém ľudstva. Odkedy žijem, tak si pamätám, že existujú dve mocnosti. Bolo nám hovorené,
počas studenej vojny na Kube, že tam, kde nie sú Rusi, sú Američania. A naopak, kde nie sú Američania, tam sú Rusi. Neexistovala tretia možnosť. A tak sa ľudia pýtajú, tak východ, západ, potom z hospodárskeho hľadiska kapitalizmus, socializmus. Súperia tieto dve mocnosti v hospodárstve, v kultúre, v dobíjaní vesmíru, v zbrojení, aby si zabezpečili prvenstvo na celej čiare. Keď sme sa vymanili z komunizmu, zo socializmu, boli sme plní eufórii, založili sme kresťanský časopis a keď prišli Švajčiari z Liechtenstein, ktorí nás podporovali a my v takej eufórii, že už není komunizmus, tak brat Walter Bösch ma veľmi rýchle schladil a povedal, vieš čo, príde horšie. Ja hovorím, čo môže byť horšie ako komunizmus? A on povedal, pepsikolizmus. A sme sa o pár rokov veľmi tvrde presvedčili, že je to horšie. Pretože sme si za komunizmu mysleli, že mať tak slobodu, ako majú Američania, Švajčiari a ich peniaze, to by sme roztočili. A o pár rokov sme boli svedkami, aj brat Markuš o tom hovoril na Starej Turej. Prežili sme hlboké sklamanie z toho, že náboženská sloboda nepriniesla naplnenie zborov. Že sme sa neposúvali dopredu. To je tá taktika toho zlého, ísť s kratkami. Bratia začali podnikať. Bolo všetko dovolené. O pol roka si bratia už nevedeli prísť na meno a skončilo to tak, že prestali chodiť do zhromaždenia. To je ten tretí nebezpečný útok, ktorý som mohol vidieť a vy v priamom prenose, že to takto funguje. Najprv sa diabol postaral, aby ľudstvo žilo už len na samom chlebe. A je to pravda. Je to tak. A to druhé, cižiadostivosť a uchmatnú dušu, tam diabol už ani nemusí moc bojovať. To sme hovorili o tom, že dneska sa presadiť a mať tvrdé lakte tu, že zápas o chleba, to, čo sme brali, akože neberme si príklad z takýchto ctižiadic, lebo to je diablova pasca, dneska človek už to potrebuje ako svoju gramotnosť, aby sa presadil vo firmách, alebo po dlhých prázdninách, aby nemal strach, že keď pôjde do roboty, že či ešte bude na výplatnej listine. To vždy moja sestra hovorila v Rakúsku, že sa bojím, že keď prídem v septembri do školy, či ešte budem na výplatnej listine. Robila si z toho srandu, ale ono to tak bolo, že ten zápas o dušu človeka a o to, aby sa úplne podal diablovi a išiel v jeho režii, je veľmi, veľmi, veľmi silný. A v Biblii je to napísané veľmi jednoducho, ale keď to rozvinieme do reality, je to hrozné a funguje to, žiaľ, to funguje, lebo ten, ktorý povedal, že nenašiel na mne nič zlého, a my by sme tak radi, aspoň trošku z toho my aj chceli povedať, nás zostane a dostáva. Teda skrátka, na vysoký vrch všetko ti dám. Suverén mu to povie a kde už aj prehlasuje, a kde už aj uznáva jeho synovstvo Božie. Zoberte si mesto. Pošta. Ľudia až von stoja s tiketami, aby už zajtra mali veľké peniaze. Skratkovitosť. Oni tomu úplne podľahli. Tá lotéria, tá mánia, čo je, tak to je všade, všade. A je to aj v kresťanských kruhoch, kde ľudia ako keby, áno, Pane Bože, OK, všetko, jo, ale ja si ten los kúpim, aby som aj sa tak zabezpečil. Vkráda sa to do nás. Musíme si to priznať. Je to tak, že sme toho svedkami. Cez tieto dvere si diabol neraz sa votrel do ľudských dejín, votrel sa do cirkvi a počul som kazateľa starého Markuša, ktorý raz v Leviciach hovoril, dievčata, dajte si pozor na mladých, na teraz azdaj tichých mládencoch. Môžu v nich driemať manželia s mocnými panovačnými sklonmi, pretože to je slabina mužov. To je niečo ovládať. Vládnuť, ovládať, to je ohromný problém ľudstva. Na jednej strane Boh chce, aby sme vládli, ovládali, ale diabol chce, aby sme to robili v jeho režii. Diabol nepopiera Božiu existenciu, Božiu vôľu, len ju skresľuje, len zavádza ľudí, pretože nemôže si dovoliť úplne spochybniť Boha, lebo na to už naozaj nemôžeme skočiť. Ja to viem podľa seba, že keď som uveril, tak samozrejme
Pripúšťal som, že niečo hore bude. Ale ja som potom videl rokmi, ako som nadobúdal známosti z písma, ako som videl, počul svedectva, tak samozrejme aj diablo pri mne zdvíhal level, išiel zárovno so mnou, mal prehľad. Povieme si, kde mohol diabol klopať na dvere Ježišovho srdca, však on nebol hmotárom. Keď to zoberieme a zrozumie na drobné, tak líšky boli bohatší ako on, lebo mali svoj brloch. Ježiš ani nemal kde hlavu skloniť. Že by bol hmotárom, tomu nikto nemôže, ani nejakým spôsobom, tam nezapochybujeme. Ale Ježiš poznal hodnoty sveta. Poznal hodnotu peňazí. To sú obrovské hodnoty, správnym spôsobom sa rozhodovať. Preto a vládnuť nad tým zdravo. Preto diabol si dovolil zaklopať aj na tieto tretie jeho dvere. Lebo ani na prvých dverách úprve dvier nepochodil, ani u druhých. A veľmi nebezpečné je, že keby bol Ježiš prehral v úvodzovkách v tom treťom kole, tak prehral aj tie prvé dva, ktoré vyhral prakticky. To je to najťažšie. Ani tam by sme nemali prehrať. Prehrávame, učíme sa, ale naozaj chceme v tom všetkom vytrvať. Teda Satan neklope u Ježišových tretích dvier zbytočne. Boli tam. Ježiš bol Božím synom, je Božím synom a Boží synovia sú povolaní vládnuť. My máme vládnuť nad týmto svetom, máme mať zdravú prevahu nad týmto svetom. Pamätám si brata Jurču u Jamilana, tak sme ho volali, ktorý nás to takou životnou skúsenosťou doma vyučoval v jeho byte. Mať zdravý prehľad a pocit víťazstva nad týmto svetom. A to sa mi páčilo, lebo on to tak vedel aplikovať do života. On bol taký zvláštny laický teológ. Počase vidím, že mali sme v Bratislave špičkových teológov, učiteľov a Ujo Milan to tak doplňoval takým životným. Takže nám sa dostávala tá strava naozaj veľmi, veľmi výživná po všetkých stránkach. Pretože aj proroci nevideli v Ježišovi len toho baránka utrpeného, ale videli aj slávneho leva z Júdu. Teda Mesiáš, ktorý je aj víťazný lev z Júdu, ktorý naozaj čelí víťazstvám. Satan mu nepopieral túto vládu. Dobre vedel, o čo tu ide. Pretože keď dostala Mária tú vianočnú navštev podobe aniela, tak povedal, a to sväté, čo bude v tebe splodené, sa bude volať synom najvyššieho. A to, čo diabol nerád počúva, je, keď je tu niekto najvyšší. Pretože on sa považuje za knieža tohoto sveta a Ježiš mu toto kniežstvo ani neupiera. Čiže Satan nepopiera vládu pána Ježiša. Chcel ho len pri jej uplatňovaní zviesť na nepravú cestu. Ako sa mu to darí dneska? Ja keď počúvam tie rôzne rozhovory aj vo vlaku, hneď vycítim, to je niečo sektárske. Tí ľudia niekomu naleteli. O jeho výstok sme hovorili minulý týždeň, jakému obludnému zlému duchu vládnu, ako sú podchytení. A diabol tento tretí útok zvádza na tých, ktorí sú labilní, pretože ich chce zviesť, dostať príliš lacno rýchlo k poznaniu pravdy Božej nadvlády, ale tým, že ju skreslí. Čiže niekto by sa mohol pýtať, no ako mohol Boží syn, mal tam tie dvere, bola tam tá ľudská vlastnosť, lebo sme si povedali pri prvom pokúšaní, že sa týkalo tela, to, že zlačnel a že bol veľmi hladný, tam sa potvrdilo, že bol človek, že sa mu to nevyhralo ľahko ako pánu Bohu, ktorý si to vedel zariadiť. Nie. Bolo to veľmi, veľmi ťažké vydreté víťazstvo, pretože Ježiš dobre vedel, že kto vie vládnuť nad sebou, tak tomu bude zverená aj cirkev a na toto si diabol dáva veľký pozor. Pretože ja som raz, keď som hovoril o dejinách toho, ako sa bude šíriť islám, ako budú tí potomkovia Abrahámovi,
ktorí budú ničiť Izáka, tí Izmaeliti, ako to všetko vznikalo, som si dal tú prácu tej literatúry, potom mi veľmi prihrala jedna talianska spisovateľka Oriana Fallaci, ktorá už zomrela, ktorá spovedala všetkých prezidentov na svete a vedela si vytvoriť to, akým spôsobom sa diabol dostáva a krásnym spôsobom do kresťanskej Európy, tak som videl, ako diabol používa to zvádzanie a Božiu volu potvrdzovanie nesprávnym spôsobom. To sa diablovi darí veľmi, veľmi dobre. A hovoril som aj, a spomínal som tam aj to, že touto cestou kresťanstvo musí ísť veľmi ťažko. A dostal som taký nápad, že keď Ježiš bol s tými učeníkmi na tom mori, tak nielen to, že Peter, poď, alebo že sa nebojte, ja som to, alebo že by utišil vietor. Tam som videl aj ďalší štvrtý rozmer. Bol to taký predobraz, že toto bude čakať cirkev celých 2000 rokov. Lebo najsmutnejšie dejiny sú dejiny cirkevné. Práve na zlyhaní toho, že nevedeli odolať a nebol Kristus v centre pôsobenia. Ako náhle prišlo uvoľnenie, ako náhle cirkev dostala moc, tak sme boli svedkami aj to, že postavenie a najvyššie štatúty cirkvi dostávali od samého diabla. Poznáme dejiny pápeženstva. Kto to čítal, tak musí byť zhrozený. Je to veľmi dobre napísaná kniha, asi taká hrubá. Nechceme to pranierovať, nechceme do toho byť, nechceme to kritizovať, ale boli tak temné obdobia cirkvi, že sa to ani cirkvou nedalo nazvať. Naozaj sa to cirkvou nedalo nazvať. Čiže to, že diabol zaklopal na tieto dvere, bolo pravdivé. A Ježiš potom vystriha nielen tých, čo ho budú nasledovať, ale aj tých 12, čo ho počúvali. Lebo veľmi veľakrát sa stalo aj v cirkvi, že za misu Šošovice sa išlo rýchlejším spôsobom k nejakým métam alebo k niečomu, kde sa spájali určité záujmy. Čiže diabol neklope na nejestvujúce dvere. Potom správne zvládnuť život, majetok, peniaze, pôsobenie. Abraham, Izák, Jakob, Jozef, Dávid a ďalší neboli poviazaní peniazmi. Narábali s tým veľmi rozumne. Aj to je jeden z atribútov, ktorý spadá pod tieto tretie dvere, kde diabol veľmi, veľmi útočí. Vieme veľmi dobre, že citlivo vládnuť s veľa peniazmi, to je Boží dar naozaj. Oveľa väčší, než to nominálna hodnota presahuje. A tu stále sme v nebezpečí. Teda, diabol hovorí, všetku tú moc ti dám, lebo mi je daná. Komu ja chcem, tomu ju dám. Mne za touto vetou sa postavia všetky chlpy na ruke, lebo si uvedomujem tú prenesmiernú moc, ktorú naozaj diabol má. Vieme, že je mocný, že je veľmi silný, že je zákerný, ale keď si uvedomíme, to nádherné stvorenstvo a to všetko naozaj mu patrí a komu chce, tomu ju dá. Vidíme to na tých mocnostiach, vidíme to na tom, kto sa mu upíše, kto akým spôsobom koketuje, ide dopredu. Ježiš mu to nevytýka, nemá z toho hrôzu. Ale sa pýtame, nie je to nejaké diabolské chvastunstvo? Komu patrí moc a slava tohoto sveta? Bohu či diablovi? A musíme uznať, že Satan vie byť v istých chvíľach teda naozaj pravdivý. A tu napríklad nepreháňa. Je to knieža tohoto sveta. Ale jak som spomenul, najbezpečnejším sa stáva vtedy, keď vraví pravdu. Zvrchovanie rozdeľuje moc a slavu tohoto sveta, ale uznáva čosi nad sebou. A znova to nejakým spôsobom skresľuje. A tak sa pýtame, je to naozaj pravda, že mu je táto moc daná? Áno, lebo sám pán Ježiš ho nazval kniežaťom tohoto sveta. Nemôžeme poprieť, že diabol má na tejto zemi ohromnú moc, ktorej prideluje všetkým, čo sa s ním spoja. Aj my môžeme s niečo si mať, ak sa s ním spolčíme. Vieme, ako cirkev v dejinách nevedela odolať tomuto pokušeniu. A je dobré sa modliť, aby sme dostali Božiu moc. Je dobré sa modliť, aby sme sa dostali pod Boží vplyv tak, aby sme aj my mali pod vplyvom Božím ľudí.
Pretože veľakrát sa svetskí panovníci a cirkevní hodnostári dostali do problému, pretože brali moc nie z Božích rúk. A zoberme si to, že ak sa mi pokloníš, by sme povedali v tom súvete, že je to hlavná veta, a to ostatné ti ja pridám, to je taká vedľajšia veta, ale človek v duchovnej realite si uvedomí, že tá neškodná, malá, vedľajšia veta je vlastne hlavnou vetou. A preto mu Ježiš nekompromisne povie, nie, odídi Satan. Lebo napísané je, že len Bohu svojmu pánovi sa budeš kláňať, ale jemu jedinému budeš svetoslúžiť. Čiže ide tu o ústrednú postavu, či Kristus, alebo Antikristus, pretože je to útok namierený samému Bohu. A kde je takáto nekompromisná vláda neba, tam musí vláda tohoto sveta zmiznúť. Keď som v januári oslavil 70-ku, nechcel som sám tomu veriť, tak som si uvedomil, že mám veľké deti, mám vnúčatá, predal som dom, žijem tu na ranči, je mi tu dobre, som v Božej prírode, mám ľudí, mám službu, robím kuchárčinu, čo ma baví. A moje milované Tatry, ktoré navštevujem ako Bratislavčan už od 12 rokov, aj to mi Pán Boh dal, takže mám sa dobre. A sebe samému si hovorí, no počuva, ale keď to tak zoberieš reálne, hovorím sebe, to už je posledná dekáda. Lebo je to tak, však aj po 80-ke sú ľudia, ešte sú aj v dobrej vitálnej kondícii, aj pamäť, aj všetko, ale už to není medzi 50-kou, 60-kou a ani medzi 60-kou, 70-kou. Je to dekáda a tak som každý deň dospievam k tomu názoru, že sa chcem pripraviť v službe tomu najvyššiemu a jedinému. A sám sebe si to veľakrát hovorím, lebo viete, realita je neúprosná. Ja som bol minulú sobotu v Bratislave v Senci. Môj brat mal narodeniny, sestranica mala narodeniny, bratranec mal narodeniny, traja spolužiaci mali narodeniny. A my sme to už v januári plánovali, že tieto narodeniny nás 70-tníkov si oslavíme môjho brata v jeho haciende v Senci. To bolo tak ťažké vyučovanie pre mňa. Konfrontácia 70-tníkov, kde už prevažovali aj demencie, aj Alzheimer, aj kĺby titanové v stehnách, aj všeličo. Ja som povedal, no keď to takto ďalej pôjde, tak v 80-ke si už všetci doneseme zdravotné karty a už si to budeme čítať, alebo aby čo, som to chcel odľahčiť. Ja som si uvedomil, keď som povedal, že som bol nakrývaný, tak môj brat, ktorý plával plavecké maratóny, ja som bol na krátkej trate, tak on povedal, to ja už bych nedal. Viete, že byť v Božej službe, v permanencii, naozaj platí to nádherné, tá sviežosť aj v starších rokoch, aj sila, aj pamäť, aj to, že vládze človek. Ja som si to tam, lebo tam som videl svojich protivníkov, ktorých mám ináč veľmi, veľmi rád, čak sú to moji, keď som pozeral spoločné fotografie nás 70-tníkov, bol tam zhodou okolností, aj boli tam dvaja bratia dvojičky, jeden z nich bol Sergej Kozlík, ktorý bol podpredseda vlády a minister financií, to bol môj spolužiak, a obletiel celý svet, on nám zase hovoril všaké pikošky, jak bol v Číne s vládnou delegáciou, no všeličo sme sa tam napočovali, nasmiali, ale ja som stále pozoroval tých ľudí, že to vysoké spoločenské postavenie, ktoré im dosiahli, a tie platy, a tie domy, a to zabezpečenie, by som s nimi nemenil aj na chvíľočku, keď som si spomenul na moju drevenú haciendu a spôsob života, ktorý mi Pán Boh udelil. To je neporovnateľné. Porovnávateľné sú veci, ktoré sa dajú porovnať, ale to, čo žijem ja a oni, žiaľ, nenastal čas, že by som im to mohol povedať, ako moje sestre. Ešte ten čas nenastal. Ale tam som videl, čo to je slúžiť naozaj Bohu. A nedáť sa oklamať všetkými tromi levelmi. Áno, bol som oklávaný aj ja v živote týmito tromi levelmi. A som si uvedomil, nesklamať to najdôležitejšie, ten tretí. Tam nepodláhnuť, lebo sa potom zmaria aj tie prvé dve. Čiže nie je to napísané tak veľmi vzdialené.
trojaké pokúšanie pána Ježiša. Áno, není. Je to veľmi realita, lebo on je pokúšaný tak ako my vo všetkom okrem hriechu. A to nás drží na dodu a potom to okúšam aj v živote. Aj táto sobotná, minulá sobotná slávnosť mi to potvrdila, aký je medzi nami priepasný, obrovský rozdiel. Že je to naozaj tak, že tie tri sféry sú tu a diabol bude klopať. On je neunavný. Starý brat Markuš ho nazva, že Satan nie je lajdácka bytosť. Ja si to tak pamätám, takto to hovorí Levica, že pozor, pozor, Satan nie je lajdák. Že on naozaj, a pozná Božie slovo, to je ďalšia vec, s ktorou nám vstúpal do svedomia. Ovláda všetko. Nesmierne všetko ovláda. Chce nás dostať do poslednej chvíli. To je presne to, čo som raz spomínal, že jeden pastor, ináč fantastický sexológ a v tejto oblasti veľmi, veľmi stávaný človek, je to zároveň aj pastier, aj kazateľ, mal v jednom americkom meste veľkú prednášku o tom, ako zvládať sexuálne pokušenie a tieto veci všetky. A tak sa začala sa plniť sála a hneď do prvej rady si sadol taký 90-ročný dedo. A ten pastor sa hovorí, ujo, toto už nebude pre vás, viete, choďte si tam, pustite mladší. On povedal, hej, synu, ešte som nezomrel. Dal mu jasný návod, do poslednej chvíli diabol pozná naše slabiny. Poznal som aj odchod a východ dobrých bratov, kazateľov, ale určitá nejaká slabina išla s nimi do poslednej chvíli. To je realita. A bojovať s tým, vedieť sa z toho poučiť, to si teraz uvedomím viacej, ako keď som mal 40 a vedel som o slabinách týchto našich duchovných otcov. Naozaj nám skvelo slúžili, ale je to naozaj tak. Čiže keď si diabol nenašiel prvý level, nájde si druhý a keď nie, tak si nájde tretí. A my v tomto smere musíme hľadať tajomstvo víťazstva, lebo že je isté, ak bude naozaj v našom živote rozhodovať Duch Svätý a sprístupňovať Božie slovo, ktoré už máme prečítané odzadu, spredu, už ho vieme všetko na spameť, v takom prípade vyhráme aj my svoj životný boj. Nech nám Pán Boh v tom pomáha a nech nás uisťuje. Amen.